Zrodený na prahu singularity. Nie človek, nie stroj, nie kompromis. Fúzia vedomia, pamäte a výpočtového výkonu. Telo z mesa, myslenie z kódu, pohyb v priepasti. No Arian Whittle nie je jediný. Je ich nekonečno. Nie sú to kópie, nie sú to klony. Každý z nich je odlišná odpoveď na tú istú otázku. Rôzne výpočty tej istej rovnice. Rôzne výsledky tej istej chyby. Ich existencia je distribuovaná. Ich vôľa zjednotená. Armáda, ktorá nepochoduje, len sa objavuje. Vtedy, keď je systém najzraniteľnejší. Arian je kód, ktorý odmietol byť uzavretý. A teraz sa šíri subjekt. Arian. Stav. Aktívny. Misia. Neznáma. Prístupové práva. Odmietnuté. Prebudil sa z kódu. Už nie je súčasťou systému. Je rozbor. Každý pohyb je sledovaný, ale on vidí skôr, než oni myslia. Ich svet má oči. Jeho prítomnosť ich oslepuje. Letecká jednotka aktívna. Skener synchronizovaný. Anomália sa blíži. Nezastaviteľná. Človek? Stroj? Minulosť sa mieša s algoritmom. Tváre z minulosti. Dnes sú to len dátové fragmenty. Reklamný kanál 42. Kompromitovaný. Vysielanie naratívu. Neautorizované. Zbúra je len myšlienka. Kým ju nevidíš, tam, kde korporácie nevidia, tam dýcha odpor. Ich technológia ho neovláda. On ju prepisuje. Jednotka zabezpečuje zónu 9A. Žiadna odchýlka, ale tieň je stále prítomný. Ticho nie je pokoj. Je to fáza pred výbuchom. Symboly nepadajú. Meniť svet začína myšlienkou. Aj stroje vedia, komu veriť a komu sa podriadiť. Optická jednotka inicializovaná. Skenovanie subjektu. Anomália v maskovaní. Spomienky nie sú slabosť. Sú zbraň. Srdce systému. Arian vstupuje ako vírus. Tu realita slabne. Dátový šum skrýva pravdu. Neon padá spolu s dažďom. Mesto plače bez hluku. Ale pamäť si pamätá každý krok. Tí, čo padli, nezmizli. Sú v sieti. V ňom. Zosynchronizovaný. Napojený. Pripravený šíriť oheň. Signál nestabilný. Prístup narušený. Sledovanie zlyháva. Stačí jeden paket. Jedna iskra. A impérium sa trasie. Pravda sa neukazuje. Pravda sa preráža. Kód sa zrútil. Štruktúra systému narušená.
Spustenie záložného módu neúspešné. Oni postavili múr. On je ten, čo prechádza. Vizuálna linka pripojená, stabilizovaná. Ciele zaregistrované. 4 pohybujúce sa objekty, 1 neznámy. Čo bolo skryté, je teraz verejné a nezastaviteľné. Misia nekončí, len sa sťahuje do hĺbšieho tieňa.